Ahojte, vítajte u nás vo Várni. Dnes tu nemáme hostia, sme tu len my dvaja, ale máme tu túto obyčajnú trávu a ambiciózny plán vás presvedčiť, že bez nej by ste možno nepozerali tento podcast, ale možno ešte stále by ste naháňali večeru po lese. Áno, hovoríme o pšenici a ak si povedali, že toto bude fakt nudná epizóda, vydržte s nami pár minút. Na konci možno zistíte, že celé dejiny ľudstva sa dajú rozprávať skrz jedno jediné zrno. Ja som Nora Haring a oproti mne sedí človek, ktorý dokáže o pšenici rozprávať dlho a že začnete mať pocit, že vám doma klíči aj špajza. Náš proteínový mak, Miňo, vítam ťa. Ďakujem, Nori, ahojte. Pekný deň vám prajem. Miňo, my sme sa dnes prišli teda trošku detálnejšie porozprávať o pšenici, nakoľko ja som priestor na celý vývoj pivovarníctva už dostala. A som za to veľmi vďačný. Áno. A vy ste sa totiž to skoro povadili, pretože ja tvrdím, že civilizácie vznikli a teda ľudia sa usadili a začali pestovať poľnohospodárske plodiny preto, aby si z tej pšenici mohli uvariť ten opojný nápoj, ktorý ich aj teda zasítil, a teda pivo. A ty? No ja tvrdím, že nebolo to pivo, ale bol to chlieb. Kvôli ktorému teda začali pestovať pšenicu a začali sa venovať poľnohospodárstvu a obilninám ako takým. Čiže mojou dnešnou úlohou je presvedčiť všetkých ľudí, ktorí nás budú sledovať a verím, že tieto informácie budú šíriť ako kruhy na vode ďalej, že za tým, čo sme, kde sme a že je tak rozvinutá spoločnosť za tomu, že pšenica a chlieb z nej vyrobený. Takže uvidíme, kam sa táto dišputa dostane. Verím, že nie cez stôl a pod golier. No, uvidíme. Dobre, Miňo, tak poďme tak trošku od začiatku, aby možno ľudia, ktorí ťa nepoznajú, alebo ktorí len teraz nás začali sledovať, alebo úplne náhodou si otvorili tento podcast, tak aby vedeli, že prečo práve ty, ale veľa ľudí, ktorí si nás možno teraz zaplo, vôbec netuší, že ty si sa poľnohospodárstvu pôvodne chcel oblúkom vyhnúť. Je to pravda? Áno, je to tak. A na začiatku bolo pre mňa, ako pre drvivú väčšinu obyvateľstva, poľnohospodárstvo niečo, čo je špinavé, zaprášené, prší na vás, sneží na vás a ešte to sem tam aj smrdí. Takže láska na prvý pohľad to rozhodne nebola. Čo sa stalo? No, časom som si uvedomil tú skutočnosť, že zaseješ do zeme zrnko a vyrastie ti z nej celá rastlina. Počkaj, to znie strašne jednoducho. No to jednoduché aj je. Je to absolútne neuveriteľný v podstate zázrak prírody, že máš v dlani niečo, čo je menšie ako odrobinka z chleba alebo podobne veľké a dáš jedno zrnko do pôdy a vyrastie ti 100 zrn, čiže absolútne najdokonalejší startup v histórii. Prečo? A investuješ jedno zrnko a vráti sa ti niekoľko desiatok. Fantázia. Tiež si myslím. No dobre, keď to povieš takto, tak je to také úplne šialené. My riešime umelú inteligenciu, lietanie do vesmíru a stále sme nevymysleli nič efektívnejšie ako obyčajné zrnko pšenice. Je tak? Je to tak a vlastne aj kvôli tomu si prestávame uvedomovať, aký obrovský zázrak je nielen príroda, ale aj samotná rastlina, ktorá je v podstate vždy na počiatku potravinového reťazca. Dobre, tak poďme na tú tvoju cestu, hej? Podľa mňa si teraz veľa ľudí hovorí super, pšenica, ale čo s tým mám ja spoločné? Veď je to obyčajná tráva. Prečo by ma mala zaujímať v roku 2026 nejaká pšenica? Áno. Tak povedzme si to takto veľmi jednoducho. Určite sa mnohí z nás stretli na hodinách ekonomiky, psychológie alebo nejakých iných náuk o takzvanej Maslowovej hierarchickej pyramíde potrieb. Počkaj, nezačíname filozofovať. Ľudia si ešte pomyslia, že zapli nejakú prednášku. A tak dúfam, že nie. Dobre, priblížime to davom, priblížime to ľuďom. Maslow bol sociológ, socioekonóm, ktorý jednoducho prišiel na to, že človek na to, aby mohol požadovať nejaké vyššie požiadavky, musí mať splnené tie základné. Čiže
chápem to správne, že ak som hladná, je mi úplne jedno, že teraz mám hodinu pilatesu, cvičenie jogy, alebo si budujem svoj osobný profil na LinkedIne? No, presne tak. Čiže človek v podstate evolučne je nastavený tak, že potrebuje vykryť a pokryť tie svoje najzákladnejšie životné potreby. A to znamená, aby nebol hladný, aby mal kde spať a aby sa dokázal pred ničím ochrániť, aby mu nebola zima. Absolútne ho nezaujímajú, či, tak ako si ty hovorila, či má profil na LinkedIn a podobne. Dobre, čiže ak to chápem správne, tak celý náš dnešný život stojí na tom, že niekto každý deň zabezpečí, aby sme mali čo jesť, len si to vôbec neuvedomujeme. Áno, správne. Presne tak. Presne tak, je to tak. Čiže áno, existujú ľudia, nazývame ich dnes poľnohospodári, ktorí si majú zasluhovať tú našu najvyššiu pozornosť a najvyššie zásluhy za to, že jednoducho si každý deň máme čo vložiť do úst, myslím, krajec chleba. Najľahšie to dokumentuje jedna skutočnosť. Skús sa zamyslieť a predstav si, kto v skutočnosti má väčší status. Lekár alebo poľnohospodár? No, asi lekár, to je podľa mňa jasné. A ja by som to tak povedal. A vieš prečo? Lebo každý z nás už bol chorý a nikto ešte nebol hladný. Čiže človek, keď chytí ten povestný nočný hlad a otvorí chladničku, vždy tam niečo nájde. Tak to som za tým nikdy nezamyslela, človeče. No, je to naozaj tým, že nepoznáme ten skutočný hlad. Ale keby sme sa spýtali ľudí, ktorí sa s tým skutočným hladom stretli, že čo je pre nich dôležitejšie, alebo ktorý človek je pre nich dôležitejší, či lekár alebo poľnohospodár, tak oni ti povedia, že asi ten, kto ich dokáže nakrmiť a zasytiť ten hlad, aby sa vôbec k tomu doktorovi vedeli aj dostať. Zaujímavé, lebo aj keď doktor nebude jesť, tak nemá ordinačné hodiny. To je tiež pravda a hlavne možno by nemala nikto vyštudovať. Čiže naozaj ako aj tu sa treba pozrieť na to, že ako veľmi sú poľnohospodári dôležití a ako málo sú v dnešnej spoločnosti cenení. To je pravda, človeče. Je to veľká pravda. A nebudem tu rozprávať historky zo svojej mladosti, ale teda od istého času som veľmi urputným zastancom potravinárstva a poľnohospodárstva ako takého. A vždy hovorím každému, že tí ľudia by mali byť veľmi vysoko hodnotení, veľmi vysoko cenení, pretože naozaj zabezpečujú to, aby sme mohli žiť, ako žijeme. To je pravda, že ja som si to uvedomila, ak môžem tak trošku nadviazať na toto, keď sme boli teraz v Kromniežiži na polných dňoch, že ja som vám to tam aj vravela, keď sme prechádzali pomedzi tie všetky klasy tých pšenica, jačmeň, ovoz, že ako neskutočne hrdo sa cítim, že môžem povedať, že som z Poľnohospodárskej univerzity, lebo proste to je náš dennodenný chlebík. Áno. Nie pre celiatikov. Prečo aj pre nich? Ale že naozaj si to neuvedomujeme, že aký poklad to tu máme a že väčšinou len pindáme, keď kombajny nás brzdia v premávke, hej, keď ide žatva. Ale fakt, že toto je to. A toto presne s tebou súhlasím. Koľkokrát som sa ja teraz v lete stretol s tým, že človek ide, ponáhľa sa a naozaj bum, ten traktor. Prásk, ten kombajn a ešte keď idete, nedaj Bože, po okreskách, tak obrovské miesto zaberie. No, vždy už otváram ústa, nadýchujem sa a vtedy si poviem, že nebuď debil, však práve kvôli ním si najedený. Hej? Takže ako vtedy sa tak trošku ukludním. Takže áno, je to tak, že tí poľnohospodári by mali byť naozaj zlatom vyvažovaní. Hej. Ja si, keď vidím kombajn, taký poriadny, tí novšie, tak si viem, že bože, kto má 500 000 na to. A myslím, že si ešte málo povedala. Ale tie nové kombajny, ako sú vybavené tými GPS-kami, že tam si predom určíš nejaké súradnice, kade ideš, ono ti to chodí skoro same, ty len dávaš pozor na kameň a mŕtvoly. Mŕtvoly koho? Srniek, OK, Nori. Tak dovol mi jeden taký malý experiment, aby som ťa teda presvedčil o tom, že naozaj tá pšenica je tak dôležitá, ten chlebík. Predstav si, že by na nejaký čas zmizli všetci influenceri. OK, internet by bol asi trošku tikší. Oveľa tikší. Predstav si, že by zmizli právnici. Svet by bol asi trošku pomalší. Predstav si, že by zmizli programátori.
asi by sme mali väčší problém s internetom. To je pravda. OK, a teda predstav si teraz, že by zmizli všetci poľnohospodári. Že bol by to obrovský problém a spoločnosť ako taká by dokázala skolabovať. My sme si totižto príliš zvykli na to, že sú tu poľnohospodári a zabezpečia nám chlieb náš každodenný. Dovol mi, aby som ťa zobral na neuveriteľnú a nádhernú cestu naprieč ľudskou spoločnosťou a vrátime sa veľmi, veľmi dozadu. A nedostane záchvat smiechu 2-minútový ako pri poslednom podcaste s tebou, hej? Neboj sa, nebudem súbať po kanáloch. Aj keď ako v rámci tohto by sme ešte mohli vytiahnuť nejaké veci, ktoré ste sa tam zabudli oprieť. Ale teda, a poďme sa baviť o tej ľudskej spoločnosti a vplyve teda tej pšenice. Dneska je to trošku vážnejšie, ale teda viete, že toto je moja srdcovka. Už vieme. Áno, a ja teda nepoznám brata a nepoznám ani žiadnu srandu. Okay. Teraz to začína byť vážne, pozor. Je to naozaj veľmi dôležité. Čiže vesmír je starý 14 miliard rokov. To je obrovské číslo. Vieš si ho predstaviť? Ani ja. Ale vieme si veľmi jednoducho pomôcť tzv. Vesmírnym kalendárom, kde každý mesiac predstavuje niečo viac ako miliardu. A potom jeden deň je 40 miliónov rokov. Jeden mesiac. Jeden deň. Mesiac je niečo viac ako miliarda a jeden deň je 40 miliónov rokov. Predstav si, že celý čas sa nič nedialo až do 15. septembra. Čiže vznikol vesmír a 9 mesiacov, že nič. Nič, prázdno. Vznikla Zem a tak ďalej a 15. septembra vznikol prvý živý organizmus, prvá bunka. Ale vtedy zase nič. Vznikali mutácie, evolúcia a tak ďalej. A dostávame sa až na samý koniec do súčasnosti a není to ani týždeň, ani 2 dni pred Silvestrom. Je to posledný deň roku, kedy sa ľudia zmenili z lovcov a zberačov na poľnohospodárov. Konkrétne sme 15 minút pred polnocou. Takže keď si predstavíme, že pred 14 miliardami rokov vznikol vesmír, celý čas sme boli nič, nerozvíjala sa ľudská spoločnosť. Ľudská spoločnosť tu je v porovnaní s celým vesmírom len akoby 15 minút. Z celého roka. Neuveriteľné. A práve vám sa to možno zdá zvláštne, smiešné. Nemal by som to neuveriteľné vraviť ja. Ale nepoď. A teda predstavme si, že tých 15 minút je tu len tá ľudská spoločnosť. A prečo? Prečo sa dokázala spoločnosť lovcov a zberáčov pretransformovať, usadiť a fungovať ako jeden živý organizmus? Je to práve kvôli tomu, že kto si raz zobral zrnko, zasadil ho do zeme a vznikol ten najúžasnejší startup, o ktorom sme sa už bavili. A nápoj následne na to. Správne, to bola krásna poznámka. Následne na to nápoj. Takže vesmírny kalendár, človeče, trošku si to naozaj priblížil, že fakt je to taká nič. Áno, akože za to som to potreboval tu povedať, pretože naozaj treba si uvedomiť, že od vzniku vesmíru vlastne tu bolo nič a ľudská spoločnosť je tu len veľmi krátko a keď sa na to pozrieme za tých 15 minút kalendárnych, ktoré sme tu, čo sme to robili s prírodou. A ako sa k nej chováme. A ešte veľmi dôležitá vec, ktorú musím teraz povedať ohľadne poľnohospodárstva, je tá, že poľnohospodárstvo je jediné výrobné odvetvie v priemysle, ktoré neničí svoj zdroj. Rozumieme? Nerozumieme. Rozumieme. Čiže keď sa zamyslíte nad hoci ktorým iným výrobným odvetvím, chemický priemysel, textilný priemysel, aj potravinárstvo, aj hocičo iné, iba poľnohospodárstvo, poprípade teda lesníctvo, sú oblasti, ktoré na to, aby niečo vyprodukovali, musia zveľaďovať tie svoje vstupy, tie svoje zdroje, tú pôdu. Musí sa o ňu starať, musíte ju hnojiť. Čiže naozaj akože to je na tomto fascinujúce, že vlastne nemôžeme ani nič zazlievať tým poľnohospodárom, teda áno, každý robí chyby.
ale okrem toho, že sa nás snažia nakrmiť, tak oni jednoducho musia variť doslova z vody, že stále musia používať ten jeden jediný výrobný prostriedok, ktorým je pôda na to, aby dokázali dopestovať produkciu. Fantázia, že? Áno, jasné, ale ty máš inžiniera vo fytotechnike, ak sa nemýlim, hej? Správne. Docent si biotechnológ. Áno. A čím viac sa o tejto problematike bavíme a zaujímam sa o to, ako také celé odvetvie, tak ja strašne obdivujem prácu tých agronómov. Oni sú agronóm je človek zodpovedný za pole, hej? Áno. A že ako dokážu manažovať celý ten proces, keď nemôžu ovplyvniť 9 z 10 faktorov, ktoré na to vplývajú. Áno, ako ja to hovorím tak veľmi kriticky, že keď väčšinou teda našou hlavnou plodinou je pšenica, takže je celospoločenskou udalosťou, keď je žatva. Všetci o tom vieme, nielen na základe tých kombajnov nachádzajúcich sa na ceste, ale teda je to častokrát aj v médiách prezentované. No a tam je zaujímavé všimnúť si jednu vec, že keď je sucho, tak kto prvý kričí? Poľnohospodári, že to bude zlé. Keď prší, prvý kričí, poľnohospodári, že to bude zlé. Čiže jednoducho oni naozaj, ako si povedala, teda 9 z 10 vecí nevedia ovplyvniť, teda hlavne to počasie. To je dosť problematické, ale vedia ho zarátať. Vedia rátať s tým, že niečo môže prísť. Okrem toho teda, že si vedia úrodu aj poistiť, čo je ďalšia vec. Hej. Ale teda... Dá sa poistiť pole? Úroda. Fakt? No samozrejme, bez toho teda žiadny poľnohospodár nefunguje. No. OK, dobre. A čo je na tomto zaujímavé, je skutočnosť, že naozaj s tým rátajú a veľmi dobre poznajú teda agroklimatické podmienky tých svojich pestovateľských celkov. A kedysi to bolo veľmi pekne aj rozdelené. Mali sme tzv. Kukuričnú, repnú a zemiakárskú výrobnú oblasť podľa toho, aké podnebie tam prevládalo. Aha. A také plodiny sa tam aj kedysi pestovali. Dnes už o veľa veciach rozhoduje žiaľ Bohu trh, čo je asi zlé. Lebo ako v prvom rade má rozhodovať tá klíma tej danej oblasti na tom, čo tam budem pestovať. Predsa ideálne je, keď hore na Liptove sa pestujú zemiaky a nevinič. Napríklad. Asi, hej. Takže to musia byť silné dávky magnézia. Neviem, chvála Bohu, nie som fytotechnik, nikdy som sa k tomu nedostal. No, dobre, ale aby sme sa vrátili naspäť k téme, tak čo sa vlastne stalo počas tých posledných 25 sekúnd? Čo bolo také prelomové v tom vesmírnom kalendári, hej? Že sa z lovcov a zberačov stala civilizácia. No, tých posledných 25 sekúnd, čiže ja som spomínal, že to bolo 15 minút a z tých posledných 15 minút nastala jedna skutočnosť. Trošku odbočím, vyvinul sa nám neokortex. Čiže pre neokortex je šedá mozgová kôra a bola to mutácia v 4 génoch, len tak na okraj. Už som v biotechnológii, hej? Áno. Okay. A jednoducho človek začal viacej rozmýšľať, vnímať, používať nástroje a tak ďalej a tak ďalej. Ale nerozvinulo sa to úplne u všetkých. Žiaľ Bohu, niektorí zostali v tomto štádiu do dnešných čias. OK. No a tých posledných 25 sekúnd, to je práve to obdobie, kedy prišli na to, že tým, že jeden dopestuje pre dvoch, nemusia sa dvaja venovať zháňaniu potravy. Aha, OK. Tým pádom sa spoločnosť začala diverzifikovať, zložito povedané. To znamená, že jeden zostal poľnohospodárom a ten druhý v podstate jedol z jeho sípky, ale mohol byť napríklad matematik. Mohol byť astronóm, mohol byť lekár, ale teda v prvom momente bol najprv vojak. Potrebovali sa ochrániť, potrebovali dobíjať nové územia. Čiže tých posledných 25 sekúnd to je naozaj tá veľmi krátka doba, za ktorú sa teda vyvíja tá naša spoločnosť. A vtedy prišlo k tomu prvému zisteniu, že však nepotrebujeme toľko ľudí na prácu na poli, nepotrebujeme toľko ľudí, aby zaňali obživu. Poďme tvoriť nejaké nové profesie, nejaké nové odvetvia.
Čiže vlastne tým, že už sa ľudia prestali báť toho, že čo si dám zajtra na veču, jo, No jo. tak mohli vznikať vlastne prvé profesie. Chápem to správne. Chápeš tomu absolútne správne. Tak to Však mám doktorát. Ježišmária. Čiže vlastne vznikli prvé profesie tým, že všetci nemuseli hľadať obživu, ale mali aj na zajtra. Správne. Aha. A potom následne teda vznikli prvé prvé dediny, mestá a začali sa rozvíjať celé civilizácie a vlastne vznikla matka všetkých revolúcií, ale teraz sa nepozeráme na ňu ako na nejaké revolúcie, ktoré menia vlády, ale revolúcie, ktoré menia spoločnosť. A vznikla prvá revolúcia, ktorá sa volá, že poľnohospodárska revolúcia. A všetky ďalšie revolúcie, ako bylo století pário, z Marečku podajte mi pero, prípadne teda na ňu sa viažúce priemyselné revolúcie, a teraz sú technologické revolúcie. Všetky tieto revolúcie, ich úspechy sa dajú naspäť vydatovať, naspäť nájsť až tej poľnohospodárskej revolúcii, pretože vďaka tej poľnohospodárskej revolúcii, ako si správne povedala, vznikali čo? Nové remeslá. Čiže tak už vieme, že teda poľnohospodárstvo ako také zmenilo dejiny, ale kde sa to vlastne celé začalo, alebo hlavne prečo práve tam, prečo nie na Slovensku, alebo neviem, vo Francúzsku? No, poľnohospodárstvo zmenilo dejiny a to hlavne pšenica. Hej? Stále sa k nej budem vráze, pretože ju milujem, okrem svojej vlasti. Okay. A celé to začalo paradoxne v okolí tzv. Úrodného polmesiaca. Keď sa pozrieš na mapu, tak je to vlastne juhovýchodné Turecko, Libanon, Sýria, časť Izraela a Irak. A je to priestor, ktorý je tvorený riekami Eufrat a Tigris. A všetci to veľmi dobre poznáme ako ďaleká Mezopotámia. Dobre, takže čo bolo na tom mieste také výnimočné? Prečo? Na tom mieste výnimočné bolo to, že malo veľmi príjemnú klímu. A čo bola veľmi dôležitá a zaujímavá ďalšia vec bola, že tieto rieky Eufrat a Tigris sa pravidelne vylievali. Aha. A teda prinášali to úrodné báhno, na ktorom sa dala tá pšenica pestovať. Čiže ako keby same aj hnojili tú pôdu. Čiže príroda pripravila pre ľudí každý rok pôdu. No, čiže keď to zoberieme dokopy, suché zimy, mierne suché zimy, vlhké, teplé letá a... No počkaj, ale suchorastlina nám neprospieva. A to je pravda, ale pšenica nie je obyčajná rastlina. Aha. Pšenica je fantastická v tom, že je neskutočne adaptabilná, čiže prispôsobila podmienkam prostredia a naučila sa s tým veľmi rozumne hospodáriť a na rozdiel od stromov jej stačí len veľmi krátke vegetačné obdobie. Aha, takže rozumiem už. Čiže v rámci toho krátkeho vegetačného obdobia všetku energiu venuje do produkcie zrna. Čiže do tých generatívnych orgánov, ktorými sa ona rozmnoží a my ich jeme. Dobre, bola dnešná pšenica iná od tej, ktorá rástla vtedy pri tom Eufrat a Tigris? A samozrejme áno. A v tej oblasti rástli diví predkovia pšenice, ktorí sa na dnešnú pšenicu veľmi nepodobajú. Pokiaľ o tom chcete vedieť viac, určite odporúčam náš podcast s doktorom Martinkom, jedným z najvýznamnejším šlachtiteľom práve pšenice, kde toto všetko rozoberáme. No dobré, ale keď si vravel, že pšenica je veľmi prispôsobivá, tak mňa teraz napadlo, že 9 z 10 ľudí možno videl seriál Vikingovia a oni strašne túžili byť farmári. Prečo sa tá pšenica nevedela prispôsobiť tam na tom severe? Pšenica sa najprv začala rozširovať v smere východ-západ, v tzv. Zemepisnej šírke. Pretože keď si pozrieme, tak s východo-západným smerom tie agroklimatické podmienky sú plus minus rovnaké. A čo je na tom veľmi zaujímavé a pozoruhodné, keď budeme sledovať spolu s rozširovaním pšenice, ako tam vznikali tie jednotlivé národy a štáty. Tak keď si zoberieme tie veľké národy, ktoré vznikali, Sumery, to bol presne úrodný polmesiac. Babyloniania, Gréci,
Rím, Egypt. Hej. Všetky veľké národy vznikali s postupným rozširovaním pšenice. Nejde o to, že tí iní ľudia by boli menej múdri, ale jednoducho tie ich podmienky neboli vhodné na to, aby tam mohli pestovať pšenicu. Pričom je tiež zaujímavé, že máme aj rýžu, aj kukuricu, ktoré sú typické, napríklad rýža pre východnú Áziu a kukurica pre strednú Ameriku. Tiež súvisia s vznikom veľkých civilizácií, Májovia, Aztekovia, Inkovia a tak ďalej. Hej? Stredná Amerika. A prípadne teda Čína bola tiež veľmi rozvinutá. Tam sa pestovala tiež rýža. A čo je problém týchto dvoch plodín? Oni vyžadujú veľmi špecifické podmienky prostredia. Rýža pomerne veľa vody. Áno. A kukurica teda úrodnú pôdu, pomerne dosť fosforu a ideálne zrážky. A Inkovia mali také, alebo Aztekovia mali také heslo, že ku kukurici rybu. Čiže oni, keď zasadili zrnko, tak tam dali aj rybu, lebo ryba obsahuje prirodzene fosfor, ktorý tá kukurica využíva. To sú len také zaujímavosti z minulosti. No ale teda pšenica mala tú fascinujúcu vlastnosť naozaj, že sa najprv rozširovala východo-západným smerom. A teraz použijem jeden termín, ktorý keď vždy poviem, tak môj kolega sa válal po zemi, lebo to je môj konštrukt, ale totálne mi sedí. Dobre, daj. A ja hovorím, že pšenica je neskutočne adaptabilná v rámci celej poľnohospodárskej horizontály a vertikály. Okay. Teraz rozmeníme to na drobné. Prosím. Určite si zvedáva, čo to znamená. Blčí to vo mne. No, čo je to poľnohospodárska horizontála? Horizontála znamená, že pšenicu vieš pestovať od rovníka po obidva obratníky. Hej? Čiže zo severu na juh, z východu na západ vo veľmi veľkých oblastiach. A čo je poľnohospodárska vertikála? Je, že ju vieš pestovať na úrovni mora, je 0 nadmorská výška, až po 2000 metrov nad morom nejaké iránske náhorné planiny, tam tiež dokážu pestovať pšenicu. No, ja keď trošku odbočím od témy, tak presne, že keď som bola v Kazachstane a bola som v jednom veľkom pivovare tam, tak som sa pýtal, že skade vozia slady, hej, že skade majú, lebo tam si nevidel nejaké pláne polia, alebo jak to mám povedať. Pláne boli, ale polia nie. No, to boli tam divoké kone a pár domácich. Ale oni mi povedali, že všetko to nosia z Ruska. Že Kazachstan je absolútne na to neprispôsobivý, že vôbec im to tam nerastie. No rastie, ale nie v takých asi výťažkoch, ako by bolo efektívne. Čiže rozumiem, ale ušiel si mi z otázky, čo tí vikingovia, že keď sa tá pšenica rozširovala aj diagonálne, aj vertikálne, hej. Horizontálne. Áno, tak, ďakujem. Došla až tam hore, alebo nedošla, alebo bol tam nejaká iná plodina, ktorej sa darilo viacej, napríklad ovoz, alebo ja neviem. No, natíska sa, na toto neviem dobre odpovedať, ale natíska sa mi otázka, že ovoz je veľmi odolný, čiže ten by im tam mohol kľudne rásť, ale podľa mňa tí vikingovia si tam zobrali aj nejaké pšenice a pestovali ich tam. Záleží, že z ktorej krajiny pochádzali. Či to boli Dáni, Nóri a podobne. Akože v Norsku ťažko, ale teda v Dánsku tá pšenica sa pestuje úplne bežne. Že pšenicu nikto nevynašiel. Proste ona tu s nami bola a formovali ju podmienky prostredia, hej? Áno, je to správne, ale teda celé to poľnohospodárstvo a celé to pestovanie pšenice vzniklo úplne náhodou, úplne spontánne. Kto si raz všimol, že jednoducho vypadlo zrno pšenice alebo pri zbere, kde bola predtým pšenica, ktorú teda sa naučili veľmi rýchlo spracovať ešte skôr, ako sa ju naučili pestovať, tak pokiaľ teda prišiel na to miesto aj o rok, zistil, že teda tam znova rastie pšenica a je tam viacej. Takže vlastne ľudia teda poľnohospodárstvo nebolo nejaký veľký objav, ale začalo len takou veľmi jednoduchou všímavosťou. Aha, rozumiem. Čiže ten praveký človek bol v podstate vedec a ani o tom nevedel. Presne tak. Ako naši dedovia sú biotechnológovia, ani o tom nevedia. No to teda. No dobre, tak spomínal si kukuricu,
v Amerike, rýžu v Ázii, proso v Afrike si nespomenul. Pardon, ospravedlňujem sa. Tak prečo sa toľko vraví o tom úrodnom polmesiaci? No, čiastočne z toho dôvodu, ako som povedal, že tie rastliny sú také veľmi náročné na podmienky pestovania, majú také veľmi špecifické podmienky. A ďalšia veľmi zaujímavá vec bol aj taký, nazvime to, že poľnohospodársky starter pack. Aha, okej. Guláky, merč. Skoro. A na jednom mieste sa zišlo niekoľko náhod. No. Okrem toho teda, že tam boli divy predkovia pšenice. Aha. A tí prví pozorovatelia, tí prví výskumníci v laboratóriu, ktoré pre nich tvorila otvorená príroda, jednoducho začali aj veľmi rýchlo si podmaňovať divoké zvieratá, čiže nejaké kozy, ovce, neskôr hospodársky dobytok. A boli tam aj veľmi dobré podmienky na to, aby sa ľudia dokázali usídlovať. A bol tam aj celý balík. Okrem teda obilnín tam boli aj strukoviny napríklad. Takže all you can eat, hej? Á, presne tak. Asi sa aj podľa toho správali. Takže tomu hovoríme domestifikácia. Áno, akože ľudia vypozorovali teda, že tá pšenica dokáže rásť aj bez ich pričinenia a prináša im trošku viacej úrody. A na pšenici však bol pozorovaný, alebo teda vypozorovali ešte jeden veľmi, veľmi zaujímavý fakt na pšenici. A je to skutočnosť, ktorú aj dnes veľmi hojne využívame, a to je jej skladovateľnosť. A keď si vezmeš ovocie, uskladníš najviac na niekoľko dní. Mäso dokážeš uskladniť na pár hodín, pokiaľ ho teda nevysušíš, ale tým pádom rapidne znižuješ jeho objem a musíš ho zjesť niekoľkonásobne viac. Kdežto pšenica je veľmi dobre skladovateľná, dokonca aj vo vykopávkach v hrobkách faraónov sa našla pšenica. Aha, áno. Ktorá ešte aj klíčila. To bolo fantastické, že niekoľko tisíc rokov... Si robíš srandu. Tak samozrejme nebola tá klíčivo 100%, ale teda našli sa tam zrná, ktoré dokázali klíčiť. No, bolo to fascinujúce. No a táto skladovateľnosť pšenice jednoducho umožnila naozaj ľuďom prežívať veľmi dlhé obdobie. Jednoducho ten úrodný polmesiac mali tam 2, niekedy až 3 úrody za rok tej pšenice, ale teda zvyčajne 2, čo im umožnilo naplniť dostatočné množstvo sípok, alebo teda v dostatočnom množstve sípky, a následne teda tí ľudia mali po celý rok čo jesť a nemuseli sa absolútne starať o to. No a tá druhá vlastnosť, ktorá bola teda veľmi dôležitá pre tú domestifikáciu, to využívanie pšenice, bola naozaj tá adaptabilita. Tá prispôsobivosť podmienkam prostredia, o ktorých sme sa už teda bavili. Dobre, a čo ty a nerozpadavé klasové vreteno? Čo to je? Nerozpadavé klasové vreteno milujem. Okay. Ja sa opriem. Pretože je súčasťou pšenice. No čo to je? Aha, no museli by sme... Áno. Tu už ho nenájdeme? Nerozpadavé klasové vreteno tu nájdeme. Rozpadavé klasové vreteno tu nenájdeme. Rozpadavé klasové vreteno je prírodzená vlastnosť pšenice. Museli by sme sa trošku venovať tej anatómii pšenici. V podstate, a pokiaľ si niekedy zájdete do poľa a zoberiete takéto nejaké krásne klasy a vydrolíte ich, tak vnútri vám zostane taká ako keby kostra. Áno. Vyzerá to, za to sa to volá, že vreteno, lebo to vyzerá ako vreteno. A prírodzená vlastnosť pšenice bolo rozpadavé klasové vreteno. Čiže rastlina vyrástla, dosiahla svoju... vrchol. Dosiahla svoj vegetačný vrchol, čiže zrelosť, a to klasové vreteno sa rozpadlo, to slova sa rozdrojilo, aby teda mohlo to semienko vypadnúť do zeme, alebo to zrnko, a na budúci rok vyrásť nová rastlinka. Len predstav si, ako vyzeral, ako sklamanie sa musel pozerať ten prvý poľnohospodár, že prišiel na pole a pole prázdne. Všetko vydrolené, vypadané dole. Tak nič neostalo mu, nič iné, len pozbierať to zrno, ktoré mu tam zostalo. Čiže takto nevedomky on vlastne si vyberal, selektoval tie rastlinky, ktoré to vreteno klasové rozpadavé nemali. Čiže tá prírodzená vlastnosť rozpadavého klasového vretena bola potlačená, hoci je to pre rastliny prírodzené, to nerozpadavé klasové vreteno je pre ne neprírodzené, pretože im bráni v rozmnožovaní, prírodzenom rozširovaní, ale my ho zase potrebujeme, aby sme teda vedeli pozbierať tú úrodu.
takže to bol vlastne prvý taký šlachtiteľ, hej, nevedeli o tom. Prvá tá vlastnosť, ktorú teda ľudia porušili v podstate, bolo to rozpadavé klasové vreteno, čo je prírodzené pre pšenicu. Druhá veľmi dôležitá vlastnosť pre pšenicu bolo, že pšenica mala zrno uzavreté, schované v plevách. Hej. A to je pre ňu žiaduce, pretože pleva chráni to zrno pred škodcami, chorobami. A keď to padne do zeme, napučí, tak to prerastie. Pretože je problematické. Dobre, je to len prácnejšie, ale teda pre ľudí, ktorí sú prirodzene leniví, a je lepšie, keď zoberú to klasové vreteno, tak to s ním zahrkajú a vypadá im z toho zrno, ktoré je už bez pliev. Čiže toto bol taký druhý nevedomý šlachtiteľský zákrok. Čiže prvé bolo nerozpadavé klasové vreteno a už potom, keď som s ním zatriasol, tak som dostal zrno, ktoré nebolo obalené v plevách. A toto som vysial a postupne takto vznikali teda odrody, ktoré boli už bezplevnaté, ale na druhej strane jemne citlivejšie na podmienky prostredia. Dobre, čiže keď prirodzená vlastnosť pšenice bola, že tie zrnká proste vypadali z toho vretena, tým pádom pšenica ako keby sa ďalej rozmnožovala, hej? Že zachovala si tú svoju evolučnú dráhu, hej? Keď to tak poviem. Veľmi dobre. Veľmi tak opatrne. Tým, že my sme tak prirodzene vyselektovali, tak vlastne to pre tú pšenicu nebolo prirodzene dobré, lebo sme to zastavili, tú prirodzenú rozmnožovanie. Inými slovami, v dnešnej dobe sa tá pšenica sama bez človeka už ďalej nerozmnožuje, to tak? Je. Máš pravdu, áno. Je to tak. Samozrejme, ako nie je to, že na 1,000,000% pravda, ale tá pšenica sa rozmnoží ťažšie. Prirodzene, bez človeka. Ne? Áno, rozumiem. Nejaké zrnká vždy vypadnú, nejaké vždy vyrastú, ale teda nie je to tak, ako to bolo v minulosti. Spýtam sa pod pásovku. Koľko druhov pšenice existuje? Strašne veľa. Pšenice, pokiaľ teda berieme aj jej divých predkov, ktorí v súčasnosti ešte stále existujú. Vážne? Ja aj v týchto tajchamonových hrobkách, hej? Nie, ešte stále sa normálne pestujú. Hej? Samozrejme. Pestujú sa normálne samovolne. Máš odrodu, že pšenica divá? Volajú sa trošku inak. Okay. Existuje nejaká pšenica monokokum, dikokum, Aegilops a agropyr, pír, ale teda ich krížením vznikala pšenica. Takže diví predkovia pšenice existujú, je aj nejaká Sphaerococcum, Turgidum a tak ďalej. Čiže naozaj tých druhov pšenice je veľké množstvo. Wow. Zapôsobil som na teba. Áno, určite áno. Ale najpestovanejšie sú dva. Okay. Tri, skoro som zabudol. A tou najpestovanejšou, najznámejšou je pšenica chlebová takzvaná, alebo pšenica letná, z ktorej sa vyrába chlieb. A potom je pšenica takzvaná tvrdá. To je pšenica, z ktorej sa vyrábajú cestoviny. Tá slávna múka, ktorá sa volá semolina. Je taká tvrdšia a taký sklovitejšie zrno má. No a treťou najpestovanejšou pšenicou je marketingový hit. No daj. Pšenica špalda. Pšenica špalda. A to nie je, že špalda? Nie. Pšenica špalda je absolútne obyčajná pšenica. Špalda divá? Volá sa Triticum spelta, čiže to pšenica špaldová. Špaldová múka a špaldová pšenica je v súčasnosti veľmi pestovaná, nazýva sa tzv. Krajová odroda a je pestovaná hlavne v Nemecku. Preto aj tie odrody sa nazývajú ako Schwabenkorn, Daj do toho prízvuk. Baulander Spalz, Frankenkorn. Výhodou tejto pšenice je naozaj to, že ona sa pestuje hlavne v tých alpských, horských a podhorských výrobných oblastiach. No a keďže teda sú tam veľmi kruté zimy, tak musela sa aj ona adaptovať tým podmienkam prostredia. A teda adaptovala sa tým, že má veľký koreňový systém, čiže je mrazovzdorná aj suchovzdorná, lebo dokáže teda čerpať tú vodu z tých hĺbších oblastí. No a samozrejme ponechala si aj tie prírodzené vlastnosti tých svojich divokých predkov a teda rozpadavé klasové vreteno a zrno uzavreté v pleve. Čo to pre nás znamená?
No, Ako pre bežných Lojte a Slovakaj. A pre nás to neznamená nič. Veľká výzva toho bola pre ľudí, ktorí ju chceli spracovávať, pretože samozrejme sa s tým zvyšujú výrobné náklady, pretože keď chcete vymlátiť takúto pšenicu, keď zoberiete bežnú pšenicu a teda v kombajne prebieha ten mláťací proces, tak pekne dostanete len zrno. Áno. A v tomto prípade ste dostávali zrno, ktoré bolo obalené veľmi tvrdou kremičitou plevou, plus ešte aj zvyšky klasového vretena, ktoré boli spojené s tým zrnom. A teraz čo s tým? No, máte dve možnosti. Buď ste pracovití a v pote tváre teda to zrnko z tej plevy dostanete. Samozrejme sú na to automatizované linky, ale teda nie je to 100% záležitosť. Alebo ste vynaliezaví a poviete si, že takto pomelem aj s tou plevou, aj s tým klasovým vretenom a keďže v tej pleve, v tom klasovom vretene je pomerne vysoké zastúpenie tzv. Popolovín alebo minerálnych látok, tak poviem, že tá pšenica je obohatená o minerálne látky a budeme ho predávať dvakrát tak draho ako obyčajnú pšenicu. A vyhlasím ju, že je to špalda. Že nie je to pšenica špaldová, je to špalda a je kvalitnejšia ako bežná chlebová múka, čo asi nie je pravda. No dobre, keď obsahuje keď je obohatená, hej, tak asi je niečím prospešná, nie? Áno, obsahuje viacej vlákniny, čiže áno. Na peristaltiku čriev má veľmi blahodárny účinok. A druhá vec je, že obsahuje pomerne veľa aj kyseliny fitovej. Aha, čo to znamená? No, kyselina fitová viaže na seba tieto mikroprvky, čiže tieto minerálne látky a tým pádom my ich síce skonzumujeme, ale tak ako ich skonzumujeme, tak ich z tela aj vylúčime. Aha. No, takže si vlastne kupujete len takú nejakú predraženú minerálnu výživu, ktorú nedokážete využiť. Aha, wow. Teda nemám nič proti producentom tej pšenice špaldovej, len dávam veci na pravú mieru. Ale teda má vyšší obsah bielkovín. S tým súhlasím. Takže marketing predáva. Presne tak. No, ale ako podľa teba vyzeral prvý chlieb? No, prvý chlieb bol... Bol to taký bizar, ako napríklad, keď ja som hovorila, že ako vyzeralo prvé pivo? Že to bol taký maglajs, že... Myslím, že až taký bizar to nebol. Aha. A prvý chlieb bol podľa mňa placka. Aha. Čiže ani ich nenapadlo, že by to mohlo kysnúť. Okay. Čiže oni jednoducho využili len tú úžasnú vlastnosť pšeničných bielkovín, že dokážu teda vytvárať niečo ako žuvačku. A keď to zmiešajú s vodou, tak z toho dokážu vytvarovať placku a upečú to a keď to zjedia, aj to celkom dobre chutí, aj to má celkom kvalitné zloženie aj bielkovín, aj minerálnych látok, takže ich to aj zasytilo. A ten dôkaz toho, aký významný a dôležitý bol ten chlebík z pšenice. A môžeme vidieť aj v tej religióznej stránke tých ľudí a v podstate v tých vznikajúcich prísloviach a porekadlách, kde teda sa stretávame so slovnými obratmi ako chlieb náš každodenný a lámať chlieb a robiť, zarábať si na chleba a podobne. Čiže naozaj akože tam je vidieť, že tým prvým, čo sa využívalo na výživu obyvateľstva. Opatrne, niečo povieš. To už necháme na vlastnom rozhodnutí našich verných poslucháčov. Napíšte nám do komentárov. Áno, budeme za to veľmi radi, váš názor. Ale iba jeden je správny. Ten môj. Vyhráva večeru s Norou. No, nie. Takže spomínal si chliebík náš každodenný a presne toto, na chlebík sa tvrdo zarába, to som často od oca počúvala. Tak. Ale to znamená, že chleba je tu u nás od nepamäti, hej? Kedy sa do toho pridajú tie kvasinky? Aby to kvasilo.
je niečo, vieš o nejakej historke? Toto neviem, ale pravdepodobne to má Frclo z piva. Hej. Hopa. A už vieme, kto vyhral. Nech sa páči. Áno, ako pravdepodobne to prvé osídľovanie, tá prvá spontánna fermentácia kysnutého chleba bola spôsobená možno neopatrnou pani pekárkou alebo pánom pekárom, ktorý pri produkcii nekvaseného chleba teda popíjal onen spomínaný opojný nápoj a keď sa vrátil o nejakú hodinku, dve, tak zistil, že ten bochník je nádherne nadvihnutý, je nakysnutý a po upečení mal lahodnú chuť. Tak to potom skúšali. Takže fantázia. Ťažko povedať momentálne teda, že čo bolo skôr, či kúra, alebo... Myslím, že to tu už bolo zodpovedané. Ale vráťme sa teda, že keď je tu ten chleba, teraz možno trošku zabrdnem do niečo, čo možno nechcem rozpitvávať, ale len tak, akože tak všeobecný overview, že možno sa to sem hodí. Keď sme spomínali, že ten chleba je tu s nami od nepamäti, prečo sa u ľudí vyvinula napríklad celiakia? Keď od nepamäti sme vystavovaní tomuto alergénu, a.k.a. pšenica, teda lepok, vieme niečo o tom? No, čo sa týka celiakie, tak tam si treba uvedomiť jednu dôležitú skutočnosť, že celiakia nie je alergia v pravom slova zmysle. Ako dobre existuje aj alergia na lepok. Je to v podstate autoimunitné ochorenie. Áno. A alergie ako také, aj celkovo v súčasnosti v tej populácii je veľké množstvo alergií. Trošku z histórie celiakie poviem, že celiakia prvýkrát bola identifikovaná v severských krajinách. Aha. Práve kvôli tomu, že pšenica tam prišla až ako posledná. Čiže aj to stretávanie s tými lepkovými bielkovinami ten ich organizmus nemal, tak ako tie stredoeurópske krajiny. V súčasnosti je to však už v podstate asi celosvetový problém. Asi 11% populácie trpí celiakiou, čo je z 8 miliard obrovské číslo. No jasné. Čiže je veľká výzva dokázať produkovať ako bezlepkové potraviny. Otázka je, že aký je problém, budem jesť mäso, ale pšenica sa nachádza vo všetkom. Pšenica sa nachádza všade. Čiže ľudia trpiaci celiakiou ako veľmi dobre vedia, že stačí im pár gramov, miligramov. Oliznúť rožok pre tých, ktorí nevedia počítať. Hej. A teda už budú mať one nepríjemné príznaky celiakálneho ochorenia. No ale to narastajúce množstvo a aj ten výskyt tej celiakie aj v našej populácii je spôsobený nie tým, že by teda bola pšenica nejaká iná, ale tým, že ten organizmus... Lebo sa vraví, že pšenice sú v dnešnej dobe prešľachtené. To je a preto máme celiakiu. To je pravda, ale teda na to by bol povolanejší asi pán doktor Martinek, keby teda odpovedal. Verím, že možno do komentáru napíše. Ja to vidím na ďalší podcast. Inak. Mám toľko otázok, pán doktor. A v podstate tá spoločnosť je tým svojím životným štýlom veľmi senzibilizovaná a citlivá na takéto podmienky. V podstate to prostredie ovplyvňuje ten náš organizmus, ktorý si už potom s takými bežnými vecami nevie poradiť. Lebo napríklad niektorí ľudia dobrovoľne vysadia lepok zo svojej stravy, hej, lebo si myslia, že im robí nejako zlé, aj hoď nemajú žiadne príznaky, alebo si myslia, že keď vysadia lepok, tak schudnú, hej. Ja som raz čítala taký jeden článok, že keď niekto dobrovoľne vysadí lepok, hoď nemusí, na rok, 2, a že potom si povie, že OK, už to je dosť do peňazí, je na čase vrátiť sa späť k mojim koreňom, tak keď sa vrátia k tej zase lepkovej strave, tak práve vtedy to telo, ja som čítala, že ono je tak lenivé, že si zvykne na to a už neodburáva ten lepok, alebo nevie sa s ním vyrovnať. Hej? Je to pravda? Neviem, či sú na toto konkrétne štúdie, ale ako z merita veci, čiže z logiku to má veľmi silnú a správnu. A je to úplne rovnako, ako keď, pomôžem si príkladom, máme tie krásne zelené tabletky nie modré, zelené, na trávenie, kde sa nachádzajú tráviace enzymy. Áno.
A pokiaľ organizmus budete neustále dopovať týmito trávacími enzymami, je veľmi veľká pravdepodobnosť, že to telo si povie, no na čo ja ten enzym budem pracne tvoriť, potrebujem na to energiu, Áno. keď ho dostávam z potravy. A presne toto je asi prípad aj lepku, že jednoducho na jednej strane to telo nemá kontakt s lepkom a teda netvoria sa možno v takom množstve enzymy, ktoré sa s ním dokážu popasovať. Na druhej strane, keď zrazu nezačnete s tým olizovaním toho rožka, ale zjete ho celý, tak potom dostane takú veľkú nálož tých lepkových bielkovín, že jednoducho nevie si s nimi poradiť. Ale teda tu by sme sa museli baviť o tom, že ako vzniká to samotné ochorenie, pretože tie lepkové bielkoviny, lepok není žiadny strašiak. Je to obyčajná bielkovina. Je to Áno, trošku to deinfluencujme, že nie je to taký strašiak. No nie, lebo je to absolútne obyčajná bielkovina. Pre ňu je typické len to, že má trošku viacej kyseliny glutámovej, čo je aminokyselina, a trochu viacej prolínu. Sú nesprávne rozoznávané našim imunitným systémom a ten následne teda bojuje proti vlastnému organizmu. Rozumiem. Poznám aj ja ľudí, ktorí jednoducho nechcú biele pečivo, lebo ich nafúkuje a nechcú konzumovať lepok, lebo im nerobí dobre, ale skôr si myslím, že to nebude záležitosť lepku, že to bude záležitosť škrobu. Dobre, rozviňme to. Existuje tzv. FODMAP alergia, čo sú teda fermentované, kvasené cukry. Oligosacharidy? Tak. A práve Dúfam, že som to správne povedala. Áno, však fermented oligosacharid, disacharid Dobre si pamätám. a monosacharid. FODMAP. A polioli ešte do toho patria. Čiže práve pri fermentácii tieto štiepne produkty rozkladu sacharidov a môžu potom spôsobovať teda tie nepríjemné príznaky, ktoré potom ľudia nepravdivo priraďujú k tomu lepku. Prešli sme si celým prierezom, hej, od vesmírneho kalendáru, od toho, že čo bola divoká pšenica, ako sa tá pšenica rozmáhala, prečo vlastne sa tu bavíme o pšenici, ako to poľnohospodársko celé vzniklo. Vlastne mali sme tu jeden konsenzus, jeden vážny konsenzus, že teda na začiatku civilizácie bola tá pšenica, hej. Áno. Necháme sa prekvapiť, čo naši sledovatelia do komentárov napíšu. A tak myslím si, že som sa im dostatočne povyhrážala. Prešli sme si aj tie novodobé, možno tie civilizačné ochorenia, hej, ako celiakia. Hoď nie detailne, hej, lebo nie je našim cieľom edukovať o ochoreniach. Hej. Prečo vzniklo to šľachtenie pšenice? Prečo tu máme šľachtiteľov? Keď už od praveka sme si vybrali tú jednu pšenicu, prečo? No, ľudia chceli vždy zameniť, dopestovať viac. Čiže tie prvé šľachtenia boli zamerané na výnos. A pán doktor Martinek to veľmi krásne vysvetľoval jednoducho, že skracovala sa dĺžka stebla, predĺžovala sa dĺžka klasu. Ale teda ako keď sa pýtaš na to, že prečo vlastne sú tí šľachtitelia, v súčasnosti tie pšenice sú doslova šité na mieru tým agroklimatickým podmienkam. A on to tam párkrát aj spomenul, že teda u nás sa pestujú nejaké iné pšenice, aké sa pestujú v Rusku a tak ďalej. Áno. Čiže preto to šľachtenie tu stále musí byť kvôli tým agroklimatickým podmienkam, tomu tlaku tých chorôb, škodcov. Ty sa venuješ pšenici. Aj. Áno. Teraz už si za chvíľku plnohodnotný pivovárnik. Ale ja si ťa pamätám, že som ťa mala zafixovať, že Miňo sa rovná pšenica. Ano. Neviem, čo robíš, ale si pšenica, hej? Keď som úplný like, a v protomike ja som úplný like, ako by si vysvetlil normálnemu človeku, čo sa na tej pšenici dá skúmať? Ja viem, že to je strašne ťažká otázka, keď ty mne povieš, to naozaj existuje toľko druhov piva? Hej, že neviem, že či sa ma si dá oplakať. Ja rozumiem tvoj výraz po tejto otázke, ale daj, že povedz to, hej, že príde za teho študent a povie, pán docent, čo robíte, chcem to robiť aj vy.
No, v prvom rade teda klobúk dole pred tebou a tvojimi znalosťami, čo sa týka teda piva, lebo naozaj ako dnes som mal tú česť a vidieť, koľko akých rôznych druhov piva a s akou ľahkosťou medzi nimi Nora kľúčkovala a o každom mi vedela niečo povedať, ja som normálne žasol. Čiže No pokiaľ... tak mi niečo gose. To je to osolené pivo. Áno, správne. No. Takže pokiaľ budete chcieť vedieť nejaké ďalšie veci o pive, tak na náladičke ju pozorujte a teda sledujte, pretože určite má vám čo povedať, čo sa týka teda tých pív, pivných štýlov a podobne. No čo sa týka toho, čo ja robím, respektíve som robil so pšenicou, tak ten môj z najdlhšej a v podstate najdôležitejší výskum bolo predpoveď kvality pšenice. Znamená, poľnohospodár dostane pšenicu alebo teda šľachtiteľ a ja mu poviem, že dobre, keď zoberieš do šľachtenia túto pšenicu, tak na základe toho, aké bielkoviny sa tam nachádzajú, pretože vieme, že kvalita pšenice je podmienená hlavne kvalitou bielkovín, hlavne tých lepkových bielkovín, pretože chceme mať kvalitný lepok, aby teda vyrábal čo najkvalitnejší ten bochník chleba, nakysnutého chleba. A pretože aj ten lepok má rôzne technologické parametre, ktoré závisia teda od zloženia tých bielkovín, tak našou úlohou bolo testovať, sledovať a hľadať druhy pšenice, ktoré mali to najkvalitnejšie zloženie tých lepkových bielkovín a odporúčať ich šľachtiteľom do šľachtenia, prípadne spracovateľom na spracovanie. Toto presne k tomuto som mierila, že vedela som, že váš finálny výstup by mal byť, tu máš šľachtiteľ, nech sa páči, to sú výstupy, rob si svoj job. Hej, že to znamená, že ty by som mu povedal, tak táto pšenica je dobrá na... Chleba? OK, chleba. Táto je dobrá na cestoviny, napríklad. Aha, tak to rozumiem. A ten šľachtiteľ čo s tým vyšľachtí? No, ten šľachtiteľ zoberie kvalitnú chlebovú pšenicu a zoberie menej kvalitnú chlebovú pšenicu, ktorá ale je odolnejšia voči podmienkam prostredia. A snaží sa dosiahnuť kvalitnú chlebovú pšenicu, ktorá bude odolnejšia voči podmienkam prostredia. A práve preto hovorím, že v súčasnosti sú aj tie pšenice doslova šité na mieru, a pretože jednoducho tie areály pestovania sú rôzne, majú najrôznejšie podmienky, to je jedna vec. Na druhej strane aj to zloženie a kvalita tých lepkových bielkovín, respektíve bielkovín pšenice, závisí od preferencií konzumentov. My máme trošku iné požiadavky na to, aby bola pšenica, ako majú v Číne, ako majú v Afrike a podobne. Čiže toto šľachtenie je tu s nami a stále aj bude, pretože ľudia sú vždy hladní. To je to, keď sa vrátime na začiatok, čo je dôležitejšie, lekár alebo poľnohospodár. Teraz už vieme. Jasné. No, dobre, ale tak myslíš si, že možno pred 20-30 rokmi to vyzeralo inak ten výskum? Myslím tým štýlom, že tí vedci možno viac spolupracovali so šľachtiteľmi, alebo... Áno. OK. To máš pravdu. To šľachtenie bolo vtedy oveľa intenzívnejšie. No dobre, my tu sa rozprávame o šľachtení, hej. Ale keď si ľudia povedia, že šľachtenie, meníme gény. Ja viem, že veľmi kontroverzná téma, ale ja to nechcem tvoj názor. Ja len chcem možno ľuďom vysvetliť, že šľachtenie a nejaké manipulácie s génmi sú dve odlišné veci. Hej? No, musíme rozlišovať medzi tzv. Horizontálnym a vertikálnym prenosom génov. A zase sme tu. Vertikálny prenos génov je z rodiča na potomstvo. Dobre. Čiže tvoji rodičia skrížili svoj genofond. No to teda. A máme niečo tak úžasné, ako si ty. Hej. A sme im za to vďační. A potom máme tzv. Horizontálny prenos génov, čo je tzv. Medzidruhové kríženie, čiže prenos génov medzi jednotlivými druhmi organizmov. A otázka je... Áno, akože niektorí hovoria, že je to často kontroverzná téma, ako si ty povedala.
Nemyslím si, že je to až tak kontroverzné. Vždy je to tak, že aj tie najlepšie veci v rukách zlých ľudí môžu dopadnúť zle. Áno, jasné. Takže aj v podcaste sme rozprávali, že musíme byť v tomto strašne opatrní, pretože nevieme a nepoznáme dostatočne do hĺbky všetky mechanizmy, čo sa dejú v bunke na genetickej úrovni. Veľa vieme, ale ešte viacej nevieme. Že treba byť veľmi opatrný a asi do budúcna nebude iná možnosť, ako používať génové manipulácie. Hej? Čiže ako priniesť nejaký génik, ktorý napríklad zlepší kvalitu bielkovín, priniesť nejaký gén, ktorý napríklad by spôsobil to, že už by pri tom kvasení nevznikali tie FODMAP, ale by sa rozštepili dokonalejšie. Hej? A lepšie využitie živín z tej potravy a tak ďalej, odolávanie chorobám, a lepšie využívanie hnojív. Jednoducho to sú všetko veci, ktoré sa dajú zlepšovať na tých pšeniciach, aj v rámci aj v toho procesu toho šľachtenia, a aj použitím tých génových manipulácií. Miňo, nám tu dneska nehovoril len tak kto o tom. Ty si v tej organizácii EFSA. Áno, je to panel tzv. Hodnotiteľov v podstate. A co tam hodnotíte? A EFSA je European Food Safety Organization, čiže v podstate vždy, keď niečo ide na trh, tak si vyžadujú náš názor. Takže áno, akože svojím spôsobom všetko, čo by malo byť nejakým spôsobom geneticky modifikované, upravované, a nové a ide to na trh, tak k tomu by sme mali zaujať stanovisko. Ako jednotlivci. Wow. A je veľa takých požiadaviek? Chodia pomerne často. Hej, no. Minimálne tak raz za mesiac až 2. Aha. Nejaká príde podľa toho, teda, ako to Európska únia si organizuje. Rozumiem. No, fantasticky. Čiže moje otázky boli vyčerpané. Ja ďakujem veľmi pekne, že sme sa tu mohli dnes takto porozprávať o pšenici. Áno. Že som si tu opäť mohol vyliať srdiečko. A teda verím, že sa ešte stretneme v nejakom podcaste, kde sa budeme baviť o bielkovinách napríklad v pive. Určite. Možno aj s niekým. Či iba ty chceš byť ten proteomik? Nie, ako kľudne tu môže byť len niekto druhý, ale mikrofónov máme obmedzené množstvo. Nie, samozrejme, ako ja vítam každého človeka do debaty a vždy tak hovorím, že titul nie je patent na rozum a nikto nemôže vedieť všetko. Čiže keď sa od niekoho dozviem niečo nové a opraví ma v mojich názoroch, ktoré sú možno zlé, budem mu za to vďačný. Dobre, Miňo, tak veľmi pekne ďakujem, že si s nami zdieľal tvoje poznatky o pšenici, bolo to zaujímavé. A teda dúfam, že aj vás tento podcast možno príjme k tomu sa zamyslieť nad civilizáciou, nad tým naozaj, že na základe akých hodnôt si určujeme nejaký sociálny status a že keď si budete na budúce krájať chleba alebo olizovať ten rožok, tak si spomeniete práve na to, že čo bolo všetko za tým jedným zrnkom pšenice. Od civilizácie, od pšenice divej, po kombajny na cestách, až po spracovateľov a tak ďalej, tak ďalej. Takže ďakujeme, že ste s nami vydržali až do konca a vidíme sa na budúce. Ďakujeme, myslíte na nás, keď budete olizovať rožok. Čaute. Ahojte.